Vláda dostala mandát na to a garantovala obyvateľom a obyvateľkám, že chce byť odbornou, stabilnou vládou, ktorá zastaví chaos a priniesie ako keby rast Slovenska. To, čo pomenoval pán prezident, je znakom toho, že teda evidentne sa to za tie 2 roky nepodarilo. Progresívne Slovensko tu 2 roky volá potom, aby táto vláda riešila problémy ľudí, lebo má na to mandát. My z opozície nemôžeme vyriešiť problémy, na ktoré poukazujeme. Na to je opozícia, aby poukazovala na to, ak sa niečo robí zle. Možno na vaše vystupovanie, myslím, alebo miery. Máte dennodenne tlačové konferencie, ktoré sa dostávajú naozaj k širokému spektru ľudí? Ja si myslím, že naše tlačové konferencie a výstupy sú síce rázne, ale vecné. My nevoláme ani po nenávisti, nepoužívame ani klamstva, ani osočovanie, ani konšpirácie. Pán Gašpar povedal, že on síce vulgarizmami opovrhuje, ale neštíti sa klamať, neštíti sa zavádzať a neštíti sa osobne útočiť na rôznych predstaviteľov opozície a niekedy miestami aj koalície, len aby zachoval vlastný status quo. Veď prvý rok jediné, čo pán Gašpar ako agendu mal v Národnej rade, bolo zabezpečiť konsolidáciu trestov pre seba a spriaznené osoby a venovali sme sa novele trestného zákona, 6-krát novelizovanej novele, lebo ani tá nebola urobená poriadne a týmto sme zabili celý 1 rok. A aj toto je jeden z dôvodov, prečo ľudia v tejto krajine cítia neistotu, frustráciu, prečo si nemyslia, že majú nádej a budúcnosť v tejto krajine. Tak ak budeme pri vláde, ak budeme pri moci, budeme doručovať presne to, na čo poukazujeme, ale mandát na to, aby túto krajinu niekto spravoval a spravoval riadne, a oni to garantovali, má táto vláda, tak preto. Pán Gašpar, samozrejme môžete na to zareagovať, len sa dopýtam, pretože aj zo správy NKÚ naozaj vychádza, že Slovensko smeruje do úpadku. Tak čo s tým naozaj, že teraz chcete robiť, kebyže máte začať aj teraz niečo meniť, lebo vidíme, že tie výsledky sú naozaj nie veľmi šťastné. K tomu záveru, že smeruje do úpadku, ma to prekvapuje. Hovorím, že to je z Najvyššieho kontrolného úradu, to nie je. V mojej prvej časti odpovedi som nespomenul jeden faktor, ktorý má vplyv na celkovú klímu spoločnosti a stav spoločnosti, a to ste vy, médiá. Pán Gašpar, opäť útočíte na slobodné médiá, to je taká vaša tradičná obhajoba, keď neviete kam konopí. Vy jedno za druhým médium vylúčujete, ktorým vy sa rozhodnete, že odpovedáte alebo neodpovedáte na otázky. Ja chápem, že vy môžete byť z tohto zmeteným, alebo máte rôzne postavenia, ale právo nevypovedať máte v trestnom konaní ako obžalovaný, nie v tejto inštitúcii. Tu ste povinní odpovedať verejnosti na otázky, ktoré sa týkajú správy tohto štátu. Zastupujete funkciu podpredsedu Národnej rady a neprináleží vám vylúčovať akékoľvek médiá a kritizovať médiá, keď si robia svoju prácu a pýtajú sa vás na výkon vašej funkcie. Tam, kde vám hrozí zhoršenie vášho procesného postavenia, si kľudne nevypovedajte, toto nie je tá inštitúcia. A čo sa týka, to je na margo toho, reaguje na vás pani Mesterová a pôjdeme ďalej. A čo sa týka k správe prezidenta, prezident povedal, že apeluje na túto vládu, lebo na koho iného, keď má v rukách moc, že nemá ťahať Slovensko od našich partnerov, ktorí nám zabezpečujú bezpečnosť. Ja sa pýtam, aké bezpečnostné záruky ste priniesli z tých množstva ciest do Moskvy za vojnovým agresorom? A ja nechcem, aby ona mala objektívny pohľad v mojom trestnom stíhaní. My sme sa tu mali rozprávať o správe prezidenta. No, dobre, tak poďte do bodky, necháme zareagovať. Pani poslankyňa potrebuje osobne útočiť. To je reakcia na reakciu, pán Gašpar, vy potom reagujete na to, čo hovorí. Ja som s tým nezačal. Máte pocit, že ja som začal útočiť do pani poslankyne? Ja nehovorím, kto začal, ale že by som rada tiež išla v tej správe. To je dôležité, aby ste to vedeli, aby ste povedali pani poslankyni, nech sa konečne zbaví toho syndrómu voči osobe Gašpara, nech reaguje na to, čo sa bavíme a máme. Pani Mesterová, prosím, zareagujte a pôjdeme naozaj ďalej po tých bodoch. Pán Gašpar, ja len pomenúvam fakty. Proste ste obžalovaní, podpredseda Národnej rady, nepomohla vám ani novelizácia trestného zákona. Však ste pred chvíľou povedali, že mi pomohla. A je to objektívne, že ste sa o to snažili, nepomohla vám, stále ste obžalovaní. Dobre, keďže vaša osoba tak ste si urobili poriadok. Je téma ročného rokovania Národnej rady, no tak keď sám seba vnášate do programu Národnej rady, tak potom sa nedá na to nereagovať. A chcem sa ešte vrátiť k správe o stave republiky, ktorú predniesol prezident, lebo okrem iného apeloval aj na vládu, aby neprelomila veto prezidenta vo vzťahu k zákonu o protipandemických opatreniach. To bola moja ďalšia otázka. A vyslovene vyzval túto vládu, ktorá v opozícii, keď bola, tak burcovala ľudí, aby porušovali pandemické opatrenia, aby nešli touto cestou a nevysmievali sa pozostalým obetiam tejto pandémie, ktorým sa mimochodom v tejto chvíli vysmieva splnomocnenec tejto vlády, pán Kotlár, svojimi absolútnymi nezmyslami a blúdmi, ktoré táto vláda podporuje. Čo hovoríte na tie covidové amnestie vy teda? Že to je videnie sveta opäť progresívneho Slovenska. Hovorím, že to prezident povedal. Aj otázka nosenia, nenosenia rúška ukáže budúcnosť, vedecká budúcnosť, či to bol z hľadiska zdravotného
dobrý krok alebo zlý krok? A kto je na vine, že tu bolo 20 000 a viac mŕtvych ľudí? A komu treba poďakovať za to, teraz keď máte na mysli tých príbuzných, že to spôsobil? Prezident vám vyslovene povedal, že to, čo robí pán Kotlár, nespĺňa to, na čo dostal mandát, že máte skúmať, ktoré opatrenia boli v prospech ľudí, ktoré boli nad rámec. Vy sa tomu absolútne nevenujete. Tu váš splnomocnenec sa venuje kukurici, podomácky testovaniu zloženia vakcín. A ja si dovolím povedať, pán Gašpar, že to, akú funkciu majú rúška, už máme niekoľko desaťročí potvrdené vedeckým koncenzom. Nosia ich všetci lekári, všetci zdravotníci a vy to tu teraz len tak z brucha spochybňujete, že to je nonsens, čo vy robíte. Len preto, lebo vy ste vyprovokovali tých ľudí, aby tie opatrenia nedodržiavali v čase, kedy ste to cynicky využili na politickú súťaž, lebo vám to vyhovovalo v opozícii. Manažovanie samotného covidu a opatrení sa predsa vyšetruje aj na polícii. Veď tam sú spisy na čo máme potom pána Kotlára? Ale on bol, jak môže on splnomocnenec jeden toto vyšetriť? On prináša podklady a podnety, ktoré sú opačného názoru, než bol vtedajší mainstream. Ja som neočkovaný. Môj názor na to je jednoznačný a ja budem zastávať ten názor, ktorý ja si myslím, že je vhodný a na ktorý je podporený nejakými aj konkrétnymi faktami, ale budúcnosť dá odpovede na všetky tieto otázky. Samotná vláda spochybňuje to, čo deklaruje pán Kotlár, pretože pán Kotlár povedal, že on nesúhlasí s tým, aby Savka robila tento výskum a že ani ten nebude postačujúci. Sám pán Kotlár spochybňuje to, čo žiada táto vláda. Celé sa im to tam rozsypáva a ja sa potom pýtam, za čo sme my zaplatili 50 000 eur pánovi Kotlárovi, keď žiadny relevantný výstup sme nevideli. Manažment pandémie podľa toho, čo hovorí pán Gašpar, vyšetruje polícia. Pán Kotlár vyšetruje kukurice a zloženie vakcín a Savka bude robiť relevantný odborný výskum toho, aby vyvrátila to, čo hovorí pán Kotlár. Tak ja sa pýtam, kde je to racionálne využívanie verejných zdrojov v čase konsolidácie, v čase transakčnej dani, keď celý podnikateľský sektor sa borí s tým, že má nezmyselné výdavky na nezmyselnú hlúpu daň, na ktorej sa ani koalícia nevie zhodnúť a my sme tu dali 50 000 eur mladému domácemu chemikovi na to, aby proste nerobil problémy v Národnej rade a mal svoju zábavku a neotravoval vzduch. Čo tak 100 000, ktoré išli na niektoré občianske združenia, ktoré sa týkajú vášho šéfa, pána Šima? Ja vy ma nechajte, ja som vás nechal rozprávať, dobre? Niektoré vyvrátil audit, 100 000 išlo. Som len chcela pána Gašpara vyzvať. Ak teda hovorí, opäť sa vraciame k dotáciám, ktoré on nikdy nepreukázal, len o tom hovoril v pléne, nech konečne zverejní ten audit Ministerstva spravodlivosti. Veď my potom voláme mesiace, doteraz ho nikto nevidel. Žiadne závery oficiálne, podpísané s pečiatkou ministra nie sú len tie prezentácie, ktoré ste vy prezentoval v Národnej rade a na konci ste aj priznal, že to je vlastne viac politické odvolávanie ako vecné a nikdy sme vecné závery nevideli, žiadna zodpovednosť vyvodená nebola. Tak ja o čom vy tu rozprávate? Každá jedna tlačovka pána premiéra je o útoku na niekoho, na rodinných príslušníkov, na členov opozície. Každú kritiku vnímajú oni aj objektívnu ako útok, nevenujú sa tým témam, ktoré majú spoločnosť upokojovať, ktoré majú riešiť problémy ľudí. Neustále útočia na všetkých naokolo, vrátane našich partnerov Európskej únii, v NATO a to celé prispieva k tej nálade v spoločnosti. Vláda, ktorá by riešila konštruktívne problémy, ktoré tu sú, starala by sa o životnú úroveň ľudí, starala by sa o to, aby im neklesali príjmy, aby ich nezaťažovala nadmieru daňovou povinnosťou, ktorú ani nevie vysvetliť a na ktorej ani nemá zhodu, by automaticky prispievala k upokojeniu situácie, lebo ľudia by sa nemuseli bať toho, z čoho budú žiť, nemuseli by sa bať toho, ako tu budú žiť, nemuseli by sa bať hrozby bezpečnostnej, lebo by tu jednoducho nebola, keby my sme spolupracovali s našimi partnermi, ktorí nám 10 ročia garantujú bezpečnosť a toto je prosím pekne zodpovednosť tých ľudí, ktorí na to majú mandát, ktorí si ho pýtali a ktorí tu vládnu. Pán Gašpar, prosím, zareagujte. No dobre.